Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level do zbrane. Angorovia prichádzajú. Zabuďte všetkých. Do zbrane vojaci. For the win. Ciele poraz ogrov. Ogrovia sa blížia, ale naša armáda spí. Použij norené cykly for loop, aby si prešiel cez tábor rad za radom. Na každej značke X sa zastav a zobuď svoje jednotky pomocou toho, že niečo povieš. Počas boja sa nemáme ukazovať ogrom na oči. Ogrovia povolajú posily, ako vidia hrdinu. Čatár pozná vzdialenosť medzi stanmi. Toto je ten čatár. Nájdeme ho pomocou metódy nájdi priateľov a potom z tých priateľov si vyberieme najbližšieho. No a získame tak vzdialenosť medzi tými stanmi v smere osy X aj v smere osy Y. Poznáme počet stanov v rade. V rade je 5 stanov a poznáme počet stanov v stĺpci 4. Prvý stan má konštantné súradnice, je to tento stan 10-14. Vo vnorenom cykle navštívi všetky 20 stanov. Dôležité, presúvaj sa rad za radom, je to rýchlejšie. Lebo keby sme išli po stĺpcoch, ako sme doteraz väčšinou chodili, tak by sme museli tie stany všelijako obchádzať. Lepšie bude ísť takto po rade a potom po ďalšom rade, po ďalšom. Takže začneme tým cyklom pre Y-ovú súradnicu. A Y sa bude meniť od toho prvého radu až po prvý rad plus počet stanov v stĺpci krát rozostup medzi stanmi v smere osy Y. Potom budeme prechádzať stĺpcami. Stĺpce sa budú meniť od súradnice X-ovej pre prvý stan, pre prvú značku X, až po súradnicu pre posledný stan. To bude stĺpec pre prvý stan plus počet stanov v rade krát rozostup medzi stanmi v smere osy X. A zabudol som dať ešte krok. Tu sa budeme posúvať ten rozostup medzi radmi a tu sa budeme posúvať o rozostup medzi stĺpcami. Presunieme sa na tie značky. Vyhlásime poplach. No a
keď všetkých povoláme do boja, tak sa schováme niekde, dajme tomu tu, 73-85. Takže vidíme, že hrdinka sa posúva najskôr Code Combat po schodcoch, čiže v smere jedného radu. Toto je rad s indexom 0, teraz prechádza radom s indexom 1, nasleduje rad s indexom 2 a po vyhlásení poplachu z každého stanu vyjde buď vojak alebo lukostrelec. No a teraz sa ide hrdinka schovať, aby nevolali ogrovia posily. Mám rád ranný pach ogrov.